Vítajte pri Fejtoriáli, konkrétne funkcie. A preberieme si definičný obor funkcií a inverznú funkciu. Takže máme tu nejaký príklad. Fx sa rovná odmocnina z 3x minus x na druhu. Takže keďže máme odmocninu a chceme vypočítať definičný obor funkcie, vždy pod odmocninou nejaké číslo alebo nejaká rovnica sa vždy musí byť väčšia alebo rovná ako 0. Nikdy nemôže byť odmocnina z záporného čísla, pretože to nevieme odmocniť. Takže máme takúto rovnicu, upravíme si ju, vyjmeme x, čiže dostane nám 3 minus x, čo musí byť väčšie ako rovné. Čiže musí byť väčšie alebo rovné ako 0. Takže z tejto rovnice si vyjadríme korene, kedy táto rovnica platí. Čiže prvý koren je 0, lebo 0 krát hoci čo je 0, čiže to sedí, a 3 minus 3 je tiež 0, čiže korene sú 0 a 3. Nakreslíme si to na nejakú priamku alebo os, 0 a 3. A teraz, aby sme zistili, kde je to väčšie ako 0, v našom prípade, tak si dostaneme nejaké čísla z intervalu od 0 po minus nekonečno, napríklad minus 1. Dosadíme minus 1 za x, čo je 3 minus minus 1 je 4, krát minus 1 je stále minus, čiže tu bude minus. Na celom tomto od 0 po minus nekonečno bude všetky tieto bude minusové čísla. Dosadíme si z intervalu od 0 po 3, napríklad číslo 1, to je 3, minus 1 je 2, 2 krát 1 je 2, čiže to je kladné číslo. Čiže v celom tomto intervale od 0 po 3 budú všetky čísla kladné. Teraz z intervalu od 3 po nekonečno si dosadíme nejaké číslo, napríklad 4. 3 minus 4 je minus 1 a krát 4 je minus. Čiže zase je to minus. Pre všetky čísla bude minus. A kedy? Táto rovnica musí platiť vtedy, keď je to väčšie ako 0. Čiže keď sú všetky tie čísla kladné. Čiže to je iba od 0 po 3. Čiže definičný obor v tomto prípade je od 0 po 3, ale keďže sa aj rovná, tak tým pádom patria tieto čísla tiež do definičného oboru. Čiže definičný obor je od 0 po 3. Tu máme konkrétne ďalší príklad. A je to ten istý príklad, len rozdiel je v tom, že tu máme Lenko. Čiže keďže máme ln, tak zase si nakreslíme rovnicu 3x minus x na druhu musí byť väčšie ako 0. Pretože už nie rovné, pretože je tu ln a ln nikdy nesmie byť rovné 0. Čiže už iba väčšie ako 0. Zase si ju upravíme na tento spôsob. Vyjmeme si x, čo je 3 minus x je väčšie ako 0. Zase si upravíme pomocou priamky, kde si vyznačíme korene, konkrétne 0, 3 a zase si dosadzame z intervalu ako sem v tom istom prípade, čiže tie isté znamienka budú, čiže minus plus minus, ale v tomto prípade bude definičný obor od 0 po 3, ale keďže tu nemáme rovná sa, tak nebudú hranaté zátvorky, čiže nebudú patriť 0 a 3. Čiže bude definičný obor iba 0 a 3. Máme tu ďalší príklad. Konkrétne 1 lomeno e na 2x minus e na x. Taký zaujímavejší príklad. Budeme ho počítať tak, že keď chceme vypočítať definičný obor tejto funkcie, vždy v menovateľ sa nesmie rovnať 0. Čiže zase si spravíme rovnicu, kde e na 2x minus e na x sa nesmie rovnať 0. Upravíme si ju a ako e na 2x sa nesmie rovnať e na x. Keď máme e na 2x sa nesmie rovnať e na x, tým pádom sa ich mocniny 2x a x nesmú taktiež rovnať. Čiže 2x sa nesmie rovnať x. Túto rovnicu si upravíme. 2x na druhú stranu prehodíme, čo je minus x. Z toho vyplýva, že x sa nesmie rovnať 0. Tým pádom definičný obor sa rovná všetky reálne čísla okrem 0. Čiže zapíšeme to ako r okrem 0. Toto je náš definičný obor tejto funkcie. Takže začneme ďalší príklad. Máme tu ďalší príklad, ktorý je fx sa rovná arcosinus 2 minus x. Arcosinus je ohraničený od minus 1 po 1. Tým pádom si spravíme rovnicu, ktorá bude vyzerať takto. Minus 1 musí byť väčší ako jeho argument, čo je 2 minus x. A to musí byť väčší ako 1, pretože je ohraničený od minus 1 po 1, ako sme si povedali. Taktiež arcus cosinus je taktiež ohraničené od minus 1 po 1. Takže budeme to riešiť čiastočne. Najprv vyriešime
ľavú stranu a potom vyriešime pravú stranu. Čiže napíšeme minus 1 je menšie ako 2 minus x. Túto rovnicu vyriešime takto, že minus, 2 dostaneme na ľavú stranu, čiže minus 1, keď presúvame dvojku na ľavú stranu, je minus 2, minus 1, minus 2 je minus 3, je menšie ako minus x. Aby sme dostali kladné čísla, a respektíve zbavili sa znamienok, prehodíme x aj minus 3 na druhú stranu, čo je x, je menšie ako 3. Tu máme prvú stranu, alebo ľavú stranu rovnice. Teraz vyriešime pravú stranu rovnice, čo je 2 minus x je menšie ako 1. Zase osamostatníme x, čiže dáme ju na pravú stranu a jednotku dáme na ľavú stranu. 2 minus 1 je 1, je menšie ako x. Z toho sme dostali dva korene rovnice. X je väčšie alebo rovné 1 a x je menšie alebo rovné ako 3. Zase si to pomôžeme priamkou alebo osou, kde si naznačíme tieto korene. Čiže x je 1 a 3. Keďže x musí byť menšie alebo rovné 3, naznačíme si to, musí byť menšie alebo rovné 3. Čiže platí aj tento bod, lebo je rovné, ale musí byť menšie. Čiže menšie čísla sú na tejto osi. Čiže všetky tieto čísla patria do tejto rovnosti. Čiže keď je x väčšie alebo rovné ako 1, tým pádom patrí tam jednotka, ale musí byť väčšie ako 1, čiže sú to všetky čísla od 1 po nekonečno. Teraz musíme z týchto dvoch rovníc, respektíve ich koreňov, dostať prienik. Čiže musíme spraviť prienik medzi nimi, čo je vlastne tento, dá sa povedať, štvorec alebo obdĺžnik, ktorý nám vznikol. Čiže to všetky čísla, ktoré sa nachádzajú medzi jednotkou a trojkou, vrátane nich, pretože oni tam tiež patria. Čiže z toho vyplýva, že definičný obor tejto funkcie sa rovná od 1 po 3. A toto je výsledok. Takže dostávame sa k inverznej funkcii. Máme tu príklad, kde máme vypočítať inverznú funkciu, obor hodnôt a definičný obor. Čiže fx sa rovná x plus 1 lomeno 2x minus 1. Z toho vyplýva, že to je vlastne ako y sa rovná x plus 1 lomeno 2x minus 1. Inverzná funkcia je taká funkcia, kde za y dosadíme x a za x dosadíme y. Vlastne ich vymeníme. Čiže najprv si vypočítame definičný obor tejto funkcie, čo je df sa rovná. 2x minus 1 sa nesmie rovnať 0. Čiže to napíšeme tu. 2x minus 1 sa nesmie rovnať 0. Čiže z toho vyplýva, že 2x sa nesmie rovnať 1 a z toho vyplýva, že x sa nesmie rovnať 1 polovici. Čiže definičný obor sú všetky reálne čísla okrem 1 polovice. Čiže r okrem 1 polovice. To je definičný obor tejto funkcie. Teraz si spravíme inverznú funkciu. Inverzná funkcia je, ako som povedal, že si zameníme y za x. Tým pádom si ju musíme upraviť. Čiže je to x sa rovná y plus 1 lomeno 2y minus 1. Teraz si to upravíme tak, aby sme dostali zase takýto tvar, že y sa rovná. Čiže musíme si to upraviť. Čiže vynásobíme túto rovnicu 2y minus 1. Čiže táto rovnica bude vyzerať x krát 2y minus 1 sa rovná y plus 1. Túto rovnicu si roznásobíme, takže x krát 2y je 2xy minus x sa rovná y plus 1. Dostaneme na jednu stranu y, čiže 2xy minus y sa rovná x osamostatníme, čiže x plus 1. Vyjmeme z tejto ľavej strany y, budem pokračovať sem, y sa rovná x, 2x, minus 1 sa rovná x plus 1. Keď sem osamostatne y, musím predeliť 2x minus y, čiže y sa rovná x plus 1 lomeno 2x minus y. A teraz sme dostali taký istý tvar ako sem. Tým pádom máme inverznú funkciu, toto je inverzná funkcia k tejto funkcii. Z tejto funkcie, keď si spravíme definičný obor, kde zase si dostaneme, že 2x minus 1 sa nesmie rovnať 0.
Z toho vyplýva, že x sa nesmie rovnať jednej polovici. Tým pádom definičný obor inverznej funkcie x sa rovná r okrem jednej polovici. A definičný obor tejto funkcie je obor hodnot inverznej funkcie a definičný obor inverznej funkcie je obor hodnot pôvodnej funkcie. Tým pádom sme dostali, že obor hodnot tejto funkcie pôvodnej je vlastne r okrem jednej polovici. A taktiež sme dostali obor hodnot inverznej funkcie. Je vlastne definičný obor pôvodnej funkcie, čo je r okrem jednej polovici. Čiže je to r okrem jednej polovici. Tým pádom sme vyriešili tento prvý príklad. Takže máme tu ďalší príklad, kde fx sa rovná ln x minus 2 plus 1. Takže zase si najprv spravíme definičný obor. Čiže ln x minus 2 plus 1, z toho vyplýva, že x minus 2 musí byť väčšie ako 0. Z toho vyplýva, že x musí byť väčšie ako 2. Čiže definičný obor funkcie sa rovná všetky reálne čísla od 2 po nekonečno. Ale okrem dvojky, pretože nie je tu rovná sa. Čiže 2 až nekonečno. Ďalej si musíme spraviť inverznú funkciu. Čo je? To znamená, že máme funkciu y sa rovná ln x minus 2 plus 1. A keďže sme inverznú funkciu, musíme zameniť za y x a za x y. Čiže x sa rovná ln y minus 2 plus 1. Zase musíme osamostatniť alebo dostať takýto istý tvar, čiže na ľavej strane y a nejaké číslo na pravej strane. Čiže zase si to upravíme. X minus 1 sa rovná ln y minus 2. Čiže z tejto rovnice si musíme vyjadriť y, čiže celú túto rovnicu upravíme na tvar exponenciálnej. Čiže e na x minus 1 sa rovná ln je logaritmus s základom e, čiže vlastne je to y minus 2, lebo logaritmus e je y minus 2. Z toho vyjadríme y, čo je y sa rovná e na x minus 1 plus 2. Čiže dostávame tento tvar. Tým pádom inverzná funkcia vyzerá takto. A keď spravíme z tejto inverznej funkcie definičný obor, je to vlastne všetky reálne čísla, pretože nie je tu menovateľ, čiže sú to všetky reálne čísla. Definičný obor inverznej funkcie je obor hodnot pôvodnej funkcie. Čiže to napíšeme. Obor hodnot pôvodnej funkcie je vlastne definičný, čiže je to r. A tým pádom obor hodnot inverznej funkcie je od 2 po nekonečno. Tým pádom máme inverznú funkciu, definičný obor pôvodnej a obor hodnot pôvodnej a definičný obor inverznej a taktiež obor hodnot inverznej.